My, kresťania, máme najlepšiu správu na svete. Počuli sme dobrú správu, počuli sme evanjelium o tom, že Pán Ježiš nás zachránil a že vďaka tomu, že za nás zomrel a že stal z mŕtvych, môžeme mať večný život. A niekedy rozmýšľam sama nad tým, prečo si túto najlepšiu správu držíme len pre seba a nenecháme iných ľudí, aby ju počuli a nie sme ochotní ísť a hovoriť im o nej. A niekedy je to, ako keby sme mali v hlave, v našich hlavách také prekážky, prečo to nerobíme. Obrovské bariéry, prečo sa neposunieme vpred. Ale v skutočnosti tie prekážky a bariéry nie sú steny, ako si to my predstavujeme, ale sú to také obyčajné pásky, ktoré sú len pásky. A tá prvá vec, prvá bariéra, ktorú máme, je tá, že predpokladáme, že ľudia nechcú sa s nami rozprávať. Hlavne cudzí ľudia nechcú počuť o tom, v čomu veríme a čo je to evanjelium. Ale keď túto prvú pásku prekročíme, je to v skutočnosti naozaj dosť jednoduché predpokladať, že s tými ľuďmi môžeme byť priatelia, môžeme predpokladať priateľstvo, alebo to, že tí ľudia pozitívne chcú naozaj počuť to, čo máme povedať. Takže keď sa prekročíme do tej prvej zóny, do zóny priateľstva, môžeme sa začať s ľuďmi rozprávať, baviť sa s nimi o živote, o rôznych veciach, o tom, čo žijú, o tom, čomu veria. A v tej chvíli, keď začneme rozprávať o týchto druhých veciach, sa dostávame k druhej prekážke. A to je, mohli by sme to nazvať, duchovný rozhovor. A v tej chvíli, keď sa s nimi začneme rozprávať o tom, čomu veria, sa ako keby prehúpneme do ďalšej oblasti a rozprávame, môžeme sa rozprávať s nimi o Pánu Bohu, môžeme im povedať naše svedectvo. A to je tá druhá časť. Najprv predpokladáme priateľstvo, začneme sa s nimi rozprávať o duchovných veciach. Ale medzi druhou a treťou prekážkou je naozaj dlhá cesta. Tak môžeme ísť? Pretože ľudia si myslia, že v tej chvíli, keď sa začneme s ľuďmi rozprávať o duchovných veciach a keď sa s nimi začneme rozprávať o Pánu Bohu alebo keď im povieme svoje svedectvo, že to stačí. A mnohí kresťania zostanú v tej oblasti celé roky. Ale to ešte stále nie je evanjelium, to ešte stále nie je to, čo naozaj máme, to plné evanjelium, že Pán Ježiš za nich zomrel. A tak pre tou treťou prekážkou sa ľudia zastavia naozaj a nejdu ďalej. Celé roky sa rozprávajú o rôznych veciach, o rôznych názoroch, o nejakých vyšších bytostiach, o Pánu Bohu, ale nepovedia im o jedinej spásonosnej veci a to je Pán Ježiš Kristus. A práve túto prekážku musíme prekonať, tak túto podleziem a vtedy môžeme ľuďom povedať evanjelium. A v tej chvíli, keď im povieme naozaj to, čo plné evanjelium je, si myslíme, že dobre, dan, sme hotoví, všetko sme im povedali, čo bolo treba, ale ešte stále nás čaká štvrtá a posledná prekážka. A to je to, že my si myslíme a predpokladáme, že keď tým ľuďom povieme evanjelium, že oni budú vedieť, čo s ním majú robiť. Ale oni nevedia, že nejakým spôsobom túto pravdu by mali prijať do svojho života. A práve preto my musíme úplne jasne a konkrétne pomôcť tým ľuďom a dať im konkrétnu výzvu, že práve tieto veci potrebujú oni prijať ako pravdu do svojho života a prijať Pána Ježiša za svojho osobného spasiteľa. A to je táto štvrtá prekážka, ktorú výzvou sa vlastne za ňu dostaneme. A to je vlastne to. V našich hlavách sú to obrovské steny a obrovské múry a v skutočnosti sú to len pásky, ktoré sa dajú preskočiť alebo ktoré sa dajú podliesť a preto, aby ľudia mohli počuť naozaj tú najlepšiu správu nášho života a to, čo má moc im získať večný život.